Ďakujem vám pekne. Moje meno je Katarína Gavalcová a pracujem na medzinárodných projektoch Slovak Business Agency. A chcela by som sa vám v tomto momente srdečne poďakovať, že ste prijali naše pozvanie a spolu s Inštitútom klimatickej neutrality a Asociáciou hotelov a reštaurácií Slovenska vás môžeme takto privítať na našom podujatí Riešenie pre udržateľný turizmus. A čo sme veľmi radi je, že ste prijali pozvanie aj osobne, lebo v tejto dobe vieme, že je komplikovanejšie stretnúť sa, ale sme radi, že tu bude takýto priestor spoznať sa, porozprávať sa a možno teda riešiť aj tie témy a problémy, ktoré vás aktuálne trápia. Celé podujatie bude postavené v troch hlavných bodoch. V prvom bode vám predstavíme medzinárodný projekt EU Eco Tandem spolu s mojou kolegynkou Veronikou Prizman-Servilovou. Druhým bodom bude prezentácia iniciatívy Green Slovakia Index a podujatie uzavrie roadshow Asociácie hotelovej reštaurácie Slovenska. Pre takých organizačných bodov na úvod. A vonku je pre vás pripravené občerstvenie. Som rada, ak už ste sa ponúkli. Potom budú coffee breaky, kde budeme aj my všetci speakeri tu pritom. My budeme radi, keď sa môžeme porozprávať so známymi a spolu sa občerstviť. Toalety sú o poschodie nižšie a heslá na Wi-Fi sú rozmiestnené tuto po miestnosti. Takže keby niekto hľadal, tak stačí len to pozrieť na takých žltých papierikoch. Takže ďakujem vám veľmi pekne a ja odovzdávam slovo mojej kolegynke Veronike. Dobrý deň, moje meno je Veronika Prizman-Servilová. Dovolte, aby som aj ja vás všetkých privítala na tomto podujatí. Áno, je ma počuť aj vzadu? Dobre, tak budem sa snažiť hovoriť hlasnejšie. Na úvod by som vám rada predstavila projekt EU Eco Tandem a povedala nejaké základné informácie o projekte. Projekt EU Eco Tandem je projekt spolufinancovaný Európskou úniou a v rámci programu COSME. Je zameraný na podporu malých a stredných podnikateľov a jeho cieľom je propagovať rozvoj udržateľného turizmu prostredníctvom nadnárodnej spolupráce a takisto prostredníctvom prepájania know-how a podnikateľov, ktorí pôsobia v tejto oblasti cestovného ruchu. Hlavným cieľom tohto projektu je nájsť alebo priniesť inovatívne riešenia, ktoré by pomohli malým a stredným podnikom stať sa udržateľnejším, a to vďaka startupom alebo inovátorom, ktorí by v tomto prípade boli pre malé a stredné podniky prínosom. Takisto je cieľom tohto projektu aj priniesť možnosť nadnárodnej a medzinárodnej spolupráce medzi malými a strednými podnikmi a týmito inovátormi. Tri základné piliere, na ktorých sú postavené hlavné aktivity projektu EU Eco Tandem, patrí EU Eco Tandem Akadémia, BIS program a budovanie siete kontaktov. Tento projekt EU Eco Tandem tvorí alebo sa na ňom podieľa niekoľko partnerov z európskych krajín, ako je Taliansko, Nemecko, Rakúsko, Slovensko a Grécko. Keďže tento projekt začal pred viac ako rokom, tak niekoľko aktivít už máme za sebou a niekoľko aktivít už prebehlo. Teraz by som vám rada povedala a ukázala to, čo už vlastne v rámci tohto projektu máme za sebou, čo sme už absolvovali. V prvom rade to bola EU Eco Tandem Akadémia ako jedna z hlavných aktivít a pilierov tohto projektu. Ako som už spomínala, EU Eco Tandem Akadémia priniesla vzdelávací a tréningový program, ktorý bol vyvinutý alebo pripravený v rámci projektu EU Eco Tandem a bol zameraný na zvýšenie informovanosti a vzdelávanie v téme udržateľnosti a udržateľného cestovného ruchu. Tento program alebo oba tieto programy boli určené hlavne pre podnikateľov, malých a stredných podnikateľov, nie je potrebné mikrofón. Je ma lepšie počuť momentálne? Je to lepšie? Dobre. Tak budem pokračovať. Akadémia a oba tieto programy boli teda zamerané na zvýšenie povedomia, informovanosti a vzdelanosti v oblasti udržateľnosti cestovného ruchu.
a boli určené najmä pre podnikateľov, ale aj nejakých expertov v oblasti cestovného ruchu, takisto pre malých a stredných podnikateľov so zameraním hlavne na hotely, kempingy, cestovné kancelárie, cestovné agentúry a podobne. Vzdelávací program spolu s tréningovým programom prebiehali paralelne. Bol to 10-týždňový intenzívny online kurz, pričom vzdelávací program prebiehal alebo teda bol viac teoreticky zameraný, sústredil sa na samoštúdium prostredníctvom e-learningu a na ňo potom nadväzoval tréningový program, alebo možno označila by som, že sa tak doplňali, pričom tento tréningový program prostredníctvom 10 tréningov pomáhal zvyšovať také tie praktické znalosti potrebné na aplikáciu udržateľného turizmu v oblasti cestovného ruchu. Ako môžete vidieť, naša Eurocodonem Akadémia spolu alebo teda v rámci vzdelávacieho a tréningového programu priniesla aj svoje výsledky. Máme sme viac ako 500 prihlásených účastníkov, ktorí boli potom rozdelení do 14 pracovných skupín v rámci tréningového programu, nakoľko v poslednej časti alebo v poslednom tréningu boli účastníci prostredníctvom týchto skupín, mali možnosť prakticky si vyskúšať, vytvoriť si fiktívny podnik a vyskúšať si aplikovať tieto výzvy v oblasti udržateľného cestovného ruchu. Takže veľmi im to pomohlo z praktického hľadiska. Prinieslo to cca 60 hodín v rámci oboch programov strávených v EuEcoTandem Akadémii a prosenie som spätnej väzby sme sa dozvedeli, že sa tešil tento náš program vysokej miere spokojnosti a účastníci deklarovali, že sa dozvedeli naozaj veľmi veľa zaujímavých informácií. To ešte také zaujímavosti. Počas jedného z tréningov alebo jedného z webinárov bol maximálny počet prihlásených 208, čo je naozaj veľmi pekné číslo. A na konci tiež nezanedbateľný úspech, bolo odovzdaných 107 certifikátov pre všetkých účastníkov, ktorí naozaj absolvovali celý tento vzdelávací aj tréningový program a prešli si všetkým vzdelávaním a takisto nejakými kurzmi a školeniami, ktoré v rámci EuEcoTandem Akadémie mali k dispozícii všetkými kvízami. Čiže naozaj veľmi pekný úspech. Čo máme za sebou? K aktivitám, ktoré máme za sebou, patrí aj VIS program. Tento VIS program nie je ešte celkom uzatvorený. VIS program sme začali. Je v súčasnosti otvorený. Je to jeden z hlavných pilierov a z hlavných aktivít EuEcoTandem projektu. Jeho cieľom je vytvoriť dvojice, tandemy. Prostredníctvom toho VIS programu si totiž môžu účastníci nájsť spolu svojho partnera, s ktorým potom budú pracovať na spoločnom projekte, v rámci ktorého prispejú k riešeniu nejakých výziev v oblasti cestovného ruchu a udržateľného turizmu. To znamená, že v rámci VIS programu budú vytvorené dvojice z malého a stredného podnikateľa, ktorý si nájde svojho partnera z oblasti startupu alebo nejakého inovátora, čo by bol ideálny prípad, a spolu vytvoria akčný plán, ktorý potom následne bude posudzovaný a najlepšie akčné plány aj odmenené. My v rámci VIS programu už máme za sebou výber tandem advisorov a výber členov High Level Advisory Board. Tandem advisory budú posudzovať prihlášky a prihlásených účastníkov, to znamená malých a stredných podnikateľov a inovátorov, startupy, ktorí budú mať záujem zúčastniť sa tohto projektu a VIS programu. Pomôžu vybrať tých úspešných, ktorí spĺňa všetky stanovené kritériá a budú sa môcť zapojiť do tohto programu a budú im počas celého tohto programu pomáhať s vypracovaním akčného plánu, budú k dispozícii vlastne účastníkom tohto VIS programu. Následne členovia High Level Advisory Board budú hodnotiť všetky akčné plány a vyberú tie, ktoré budú ocenené, a na záverečnej ceremonii aj ocenia tieto víťazné tandemy. V rámci tohto programu nás ešte veľa vecí čaká a tu by som odovzdala slovo kolegynke, ktorá nám o nich povie.
Ďakujem. Tak poďme sa pozrieť na to, čo nás ešte čaká. Pozrieme sa na to trošku praktickejšie, aby sme nemali len tie definície, ktoré sme si stanovili v projekte, ale aby sme konkrétne vedeli, čo sa ide diať. Aktuálne prebiehajú infodni a workshopy, ktoré organizujú všetci partneri v rámci konzorcia, také ako to máme napríklad dneska my. V rámci týchto infodí a workshopov sa snažíme dostať tú informáciu medzi čo najviac relevantných ľudí, ktorí by mohli mať záujem a ktorým by mohol projekt niečo priniesť. V rámci workshopov sa budeme snažiť robiť niečo praktickejšie, napríklad o tom sa v rámci coffee breakov tiež môžeme pobaviť. Rozmýšľali sme nad myšlienkou, že by sme zapojili inkubátory zo Slovenska, ktoré majú teda tú startupovú sieť pod kontrolou, spolupracujú so startupmi a vedeli by sme sa spojiť a spolu brainstormingovať o tom, čo vedia tie startupy z iných sektorov ponúknuť do sektoru turistického cestovného ruchu. Takže toto je napríklad jedna myšlienka, ako by sme rozmýšľali stavať workshop, takže toto tiež do pléna, môžeme sa o tom porozprávať, kto bude mať záujem v rámci coffee breaku. Ďalej, kto sa môže do programu prihlásiť? Toto sú tie pravidlá, ktoré by mali účastníci spĺňať. Čo je dôležité, prihlasovanie bude prebiehať cez otvorenú výzvu, ktorá bude na webovej stránke projektu EU Eco Tandem. Cez ňu bude treba vyplniť formulár a zodpovedať na požadované otázky, tie budú odoslané a následne posudzované. Čo je dôležité, tak zapojiť sa môžu tradičné SME, malé stredné podniky v oblasti cestovného ruchu, alebo teda inovatívne malé stredné podniky alebo startupy. Na definíciu sa pozrieme hneď za chvíľku. Čo je dôležité? Nie je dôležitá právna forma, ale hospodárska činnosť, ktorú vykonávate. Takže všetci tí, ktorí vykonávajú, alebo teda spadajú pod SKNAS, hotelové a podobné ubytovanie, turistické a iné krátkodobé ubytovanie, autokempingy, táboriska, miesta pre karavany, alebo činnosti cestovných agentúr, rezervačné služby cestovných kancelárií a súvisiace činnosti, všetci títo sú oprávnení žiadať o službu a zapojenie sa do EU Eco Tandem programu. Čo sa týka podmienok splnenia malého a stredného podniku, ide o podniky, ktoré sú založené v Európe a hlavne budeme dbať a podporovať podniky, ktoré sú v Taliansku, Nemecku a na Slovensku. Takže toto sú tri krajiny, hlavne kam pôjde podpora. Keď sa budeme prepájať potom a vytvárať dvojičky, môžete sa prepájať na národnej úrovni, takže hľadať si partnera zo Slovenska, ale je veľmi vítané a podporené, ak chcete ísť aj do medzinárodného aspektu a chcete si nájsť partnera z inej krajiny. Lebo napríklad v Taliansku majú samostatné inkubátory, kde majú startupy vyslovene na cestovný ruch. To my tu na Slovensku ešte nemáme, takže sami sme zvedaví, čo prinesú aj oni a budeme sa snažiť vytvoriť taký priestor, aby sme sa naozaj spoznali a vedeli, čo ponúka teda aj to zahraničie. Čo sa týka ďalších pravidel MSP, tak je tam podmienka štandardne počet zamestnancov, ktorý nemôže presiahnuť 250 osôb a buď ročný obrat, ktorý je menší alebo rovný ako 50 miliónov, alebo bilančná suma menšia alebo rovná ako 40 miliónov eur. Toto sú základné podmienky, ktoré sú stanovené Európskou úniou. Čo sa týka pojmu startup, každý používa, teda veľa ľudí sa teraz používa slovo startup, ale tie definície sa líšia od jedného používateľa k druhému. My sa budeme držať definície, ktorú má Európska startupová sieť, a to je, že pôjde o inovatívnu, rýchlo rastúcu, zväčša technologickú spoločnosť, ktorá je mladšia ako 5 rokov. Tým, že my na Slovensku nemáme toľko podnikov, ktoré by spĺňali túto definíciu a venovali sa oblasti cestovného ruchu, my úplne v poriadku akceptujeme, keď pôjde o malý a stredný podnik, ktorý má nejaké inovatívne riešenie a vie ním pomôcť tradičnému podniku v cestovnom ruchu, aby prišli s niečím, čo môže teda rozviť ten udržateľný turizmus. Ako som spomenula, určujúcim faktorom je hospodárska činnosť, takže dôležité je, aby všetky podniky, ktoré dostanú podporu finančnú, patrili do týchto štyroch oblastí. Ak máte záujem implementovať riešenie, ktoré ponúka inovatívna firma, ale je z iného sektoru, napríklad úplne, že technológie, green tech, hoci čo iné, môžeme, ale tento podnik nemôže dostať finančnú podporu. Vy dostanete v tandeme, ak budete vybratí ako úspešný tandem, ale ten podnik nemôže, vy ho môžete potom akože zafinancovať z toho grantu, ktorý dostanete vy, ale môžu byť finančne podporené iba podniky zo štyroch oblastí, ktoré sme spomenuli z cestovného ruchu. Nastane matchmaking. Už vieme, kto sa môže prihlásiť. Áno, toto nám je jasné. A teraz bude otvorená výzva. Na záver si pozrieme časovú os, kedy asi sa pohybujeme, v ktorých časoch. Keď sa otvorí výzva, máte priestor sa prihlásiť cez stránku projektu EU Eco Tandem.
Tieto prihlášky budú hodnotené a s uchádzačmi bude rozhovor. My vás budeme ako projektoví partneri kontaktovať, sadneme si jeden s druhým, aby sme si veľmi jasne zadefinovali, čo sú vaše očakávania a čo sú naše, aby nebolo náhodou nejaký kolaps v tom, že budeme niektoré veci chápať i rozdielne. Takže na toto slúžia tie rozhovory, aby sme sa spoznali, pozreli, áno, spĺňate toto sú vaše očakávania, váš plán, aby sme boli všetci na jasnom. Následne matchmakingové podujatia. Budú to podujatia, v rámci ktorých sa budeme snažiť nájsť dvojičku, aby ste si našli partnera do tandemu. Tieto tandemy, keď už vytvoríme dvojičku, budú mať vypracovať plán of action. Bude to ten spomínaný projekt, ktorý má reagovať na výzvu. Tieto výzvy zatiaľ priebežne zbierame a hodnotíme. Sú to výzvy, ktoré si zadefinujeme v rámci konci našej prezentácie, je to spoločne. A ide o to, že keď sa zamyslíme, čo je výzva, na ktorú musíme reagovať, ak chceme posunúť turizmus k udržateľnejšej ceste a forme. Takže na tieto výzvy, na jednu z tých výziev bude reagovať aj ten akčný plán, ktorý majú podniky vypracovať. Na prípravu tohto akčného plánu budú mať podniky 45 dní. Po tomto 45-dňovom období sa podajú a spomínaný High Level Advisory Board ich bude posudzovať. Vyberie sa 30 víťazných tandemov, takže 30 dvojčiek, každý podnik dvojčke, ak ide o cestovný ruch, bude podporený grantom. Matchmakingové podujatia budú 3. Jeden bude v Nemecku, jedno v Taliansku a jedno u nás na Slovensku. To, či prebehne fyzicky, alebo online, alebo hybridne, tak to sa budeme baviť potom neskôr. Uvidíme, ešte nikto nevie. Ocenené tandemy. Ako som spomenula, bude ich 30. Budú predstavené na slavnostnom odovzdávaní cien v Bruseli, na awarding ceremony. Náklady tohto je potom možné kryť z toho finančného grantu, ktorý sa dostane. Maximálna výška poukážky, ktorú môže podnik tandem dostať spolu, je 13 000 eur. Keď je každý, aj podnik tradičný MSP, aj startup alebo ten inovatívny podnik z oblasti turizmu, každý dostane 6 500. Ak je jeden z turizmu a druhý bude z iného sektora, grant dostane iba jeden. Toto sa upresní, či to bude výška 6 500 alebo 13 000 na ten subjekt. Zoznam oprávnených výdavkov, na ktoré potom finančnú podporu je možné využiť, bude zverejnený, keď bude otvorená výzva. A následne sa podpíše s tými, ktorí budú ocenení financial agreement, zmluvu, na základe ktorej sa budú čerpať financie. Je potom povinné reportovať, ako boli financie použité a aj to, ako bol plán implementovaný. Takže napríklad aj mesiac potom, ako sa stretneme, že ste vyhrali a boli ste prezentovaní na ceremonii v Bruseli, tak ešte mesiac potom sa spolu stretneme, povieme si, ako to išlo, ako to ide, pomôžeme si navzájom pripraviť tento report, aby sme vedeli kvalitne odzrkadliť to, ako boli finančné prostriedky použité a ako bola implementovaný plán. Pár bodov, čo je dôležitých. Už som viackrát spomenula, že výzva bude otvorená na web projektu Eweko Tandem. A do výzvy sa môže zapojiť iba jedna prihláška, takže nemôžete posielať viackrát. Ale stane sa, keď sa pomýlite alebo chcete zdať novú prihlášku, tak vždycky sa berie tá posledná pridaná. Takže keby ste sa aj prihlasovali, niečo sa pokazí alebo si rozmyslíte, že chcete zmeniť, dá sa, vždycky sa berie do úvahy tá posledná. Neskoré prihlášky nebudú akceptované. A musí to byť vypracované v anglickom jazyku, keďže tie komisie, ktoré to hodnotia, sú zostavené z ľudí z celého sveta. Ale že fakt, že sveta, nielen Európy sme išli. Účasť pre tých, ktorí z vás absolvovali našu akadémiu, viem, že niektorí sú medzi vami, tak pre účasť na akadémii je výhodou. Toto budú zohľadňovať ľudia potom pri výberoch, že teda je to taký impulsový bodík. V momente, keď sa budete prihlasovať, nie je nutné mať konkrétnu myšlienku alebo teda predstavu, aký plán chcete riešiť a čo chcete implementovať. Toto sa môžete potom dohodnúť a domyslieť, keď už budú vytvorené dvojičky počas tých tandem matchmakingových podujatí a až potom budete reagovať, vyberiete si výzvu, na ktorú chcete riešiť projekt a až potom si ho budete vypracovať. Takže nie je v čase prihlasovať a nutné mať predstavu, čo idete riešiť. Budeme sa pýtať na motiváciu, prečo to chcete riešiť. Tu bola nespomínaná časová os, aby sme mali teda predstavu, kde v čase sa pohybujeme. Prihlasovanie začne na prelome marca, polovici marca, predpokladaný dátum je 16. marca. Táto výzva bude otvorená 2 mesiace, takže 2 mesiace je ten čas, kedy môžete iba vypracovať prihlášku a poslať.
Následne bude približne 6 týždňov na to, aby sa všetky prihlášky zhodnotili, skontroluje sa vlastne, či každý spĺňa podmienky MSP a danú oblasť hospodárnej činnosti. Výber 80 približne uchádzačov, ktorí budú pozvaní na matchmakingové podujatia. Ďalej budú zorganizované počas leta matchmakingové podujatie, na ktoré vás potom srdečne tých vybratých pozveme. Keď sa vytvorí tandem, 45 dní na vypracovanie plánu. Výber víťazných tandemov by mal byť do konca budúceho roka a odovzdávanie cien bude v januári budúceho roka v Bruseli. Report nás bude čakať ešte tam aj nepríjemná časť vo februári 2023, ale to úplne s našou pomocou a vzájomnou pomocou to zvládneme. Čo sa týka vízie, ktoré som avizovala na začiatku, tak ja by som vás teraz veľmi pekne chcela poprosiť. Zbierame ich postupne. Zbierame ich takým štýlom, že máme na webovej stránke projektu otvorený formulár. Tu môžete napísať vaše meno, krajinu, mail, oblasť, za ktorú zodpovedáte a napísať za váš názor, čo je podľa vás tá najväčšia výzva, ktorú treba riešiť, ak chceme sa pohnúť k udržateľnému turizmu. Ja som si dovolila pripraviť slajdom. A ak by som vás veľmi pekne mohla poprosiť, ak môžete si len cez váš smartfón a prehliadač napísať slido.com a keď sa vám ukáže hashtag zadať eco-tandem, tak môžete bez problémom anonymne napísať výzvu, ktorú myslíte si, že je potrebné riešiť podľa vás. Komu sa nechce zapínať, prihlasovať, tak kľudne, keď zodvihnete ruku a poviete nám, čo to podľa vás je, tak my si to poznačíme, my to zapracujeme do týchto zozbieraných výziev. Ak sa nebudete chcieť prihlásiť teraz, tak kľudne nám môžete povedať aj cez coffee break alebo v priestore, kedy nás nebudú počúvať všetci. Kľudne, kto bude chcieť aj takto, tak budeme radi, ak to s nami zozdieľate. Týmto bodom, ak chvíľku môžem počkať, že ak náhodou príde nejaká výzva, tak týmto bodom by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať za vašu pozornosť. Keby ste mali akékoľvek otázky, tak je tu priestor na ne aj teraz, kľudne sa pýtajte, alebo potom počas coffee breakov budeme tu celé podujatie, takže čo budeme vedieť zodpovedať, zodpovieme a čo by sme nevedeli zodpovedať, tak si radi poznačíme a v rámci konzorcia partnerov budeme predkladať a budeme riešiť s celým partnerstvom a odpovede potom pošleme. Takže ja vám chcem veľmi pekne poďakovať.